30 metrov, čo predstavuje prevýšenie 600 metrov. Celková dĺžka trate 2196 metrov. No a ako prvá teda už je na trati reprezentantka talianska Francesca Marsaliová, 31-ročná, veľmi skúsená špecialistka na rýchlostné disciplíny. Skúsenosti v rýchlostných disciplínach hrajú veľkú úlohu. Často to spomíname. Znalosť trati je naozaj alfou a omegou pre úspech, pretože tie trate sa prakticky nemenia. Každý rok je to málo zmien, čo sa týka umiestnenia bránok. Takže práve to dokonalé načítanie jednotlivých pasáží z hľadiska skúseností, to je naozaj veľmi dôležité v rýchlostných disciplínach. Marsaliová začala túto sezónu v superobrovskom slalome v Lake Louise 14. miestom. V lani, alebo v tej minulej sezóne, lepšie povedané, bola 9. najlepšou protagonistkou superobrovského slalomu. Česká Marsaliová je v cieli. Čas 1 minúta 22,93 sekundy je teda ten základný, s ktorým budeme porovnávať zostávajúce pretekárky. No a uvidíme, na čo to bude napokon. V konečnom účtovaní skúsenej Talianke stačiť. Zatiaľ Marsaliová vo svojej kariére dokázala raz skončiť na stupni víťazov. Bolo to v roku 2019 v Lake Louise. Sa jej podarilo skončiť v zjazde na 3. mieste. Doteraz teda jediné pódium pre skúsenú Talianku. Štartové číslo 2, švajčiarka Priska Nuferová. V Lake Louise nebodovala. Švajčiarsko má dlhodobo jeden z najsilnejších tímov. Jednak veľká početnosť kvalitných pretekárok. A aj na tých najvyšších pozíciách švajčiarky dlhodobo figurujú. Trošku veľké problémy alebo také zaváhanie, s ktorým sa Nuferová dokázala vysporiadať. Pokračuje. Ako sme už spomínali v štúdiu, tak veľmi dôležité dnes je držať optimálnu líniu jazdy. Obzvlášť v tých zatočených pasážach je to veľmi náročné udržať tú správnu stopu. Nerozhodujú len gliderské schopnosti, to znamená v tých klzavých pasážach, ale aj technická vyspelosť. Superobrovský slalom je niečo medzi obrovským slalomom a zjazdom. Nuferová je zatiaľ mierne rýchlejšia v porovnaní s Francescou Marsaliovou. Bude to ale veľmi tesný súboj o priebežnú líderskú pozíciu. Tak kto to napokon bude? Nuferová alebo Marsaliová? Nuferová udržala ten tesný náskok, ešte nejaké stotinky pridala a má v konečnom účtovaní oproti Marsaliovej 14 stotín sekundy k dobru. Štartové číslo 3. 30-ročná Talianka Elena Curtoniová. V Lake Louise obsadila 7. miesto v úvodnom superobrovskom slalome olympijskej zimy. V minulej sezóne bola v hodnotení superobrovského slalomu klasifikovaná na konci sezóny na 10. mieste so ziskom 136 bodov, ktoré nazbierala v 6 superobrovských slalomoch, ktoré sa jazdili v minulej sezóne. Elena Curtoniová zatiaľ s najlepšou hornou časťou trate. Pomerne slušný 24-stotinový náskok oproti Nuferovej. Ale Elena Curtoniová v zelených číslach. Ale bolo tam
pár chybičiek. Nie vždy sa jej podarilo udržať tú optimálnu líniu jazdy, ale napriek tomu to stačí na zatiaľ bezpečné prvé miesto. 93 stotín sekundy nám mala k dobru na poslednom medzičase pred cieľom, no a bude s najväčšou pravdepodobnosťou novou líderkou, áno, sekundu a 23 stotín sekundy sa dostáva pred Priskunu Ferovú na prvé miesto. To sa aj očakávalo, že práve Elena Kurtóniová by mala ísť priebežne na čelo. Bola v San Morici už viackrát, pozná to tu dokonale. V roku 2017 sa tu uskutočnil svetový šampionát, no a v superoborovskom slalome obsadila Elena Kurtóniová na tejto trati 5. miesto, takže aj z tohto pohľadu dnes do toho širšieho okruhu favoritiek bola zaraďovaná. So štvorkou je na trati už prvá z veľmi silného rakúskeho tímu, Kristine Šajerová. ročná Rakúšanka bola v prvom superobrovskom slalome v Lake Louise klasifikovaná na 21. mieste. Viac aj darí v zjazdoch, tam dokonca v Lake Louise obsadila 5. miesto v druhom z dvoch zjazdov. V tomto kanadskom stredisku v prvom bola 15. v druhom 5. takže vynikajúce výsledky v kráľovskej disciplíne zatiaľ pre Kristine Šajerovú. Celkovo rakúsky tým zaznamenalo proti výsledkom z minulej sezóny značný progres v rýchlostných disciplínach po prvých pretekoch tejto sezóny. No uvidíme, čo prinesie tento ďalší víkend, ktorý patrí rýchlostným disciplínam v ženskom kolotoči svetového pohára, či Rakúšanky nadviažu na tie skvelé výsledky z Lake Louise. Kristine Šajerová už bola vo svojej kariére nielen na stupni víťazov, ale dokonca aj vyhrala zjazd svetového pohára v roku 2017 v rakúskom Altenmarkte. Sa tešila zo svojho premiérového triumfu, na ktorý zatiaľ nadviazať nedokázala, ale Lake Louise bola blízko k stupňu víťazov, hovoril som o tom 5. mieste, teraz sa zaraďuje priebežne na 3. pozíciu. Bolo tam viacero chýb v tej spodnej pasáži, ktoré limitovali konečný výsledok Kristine Šajerovej v cieli. Čas stačí v úvodzovkách iba na 3. miesto s výrazným odstupom sekundy a 26 stotín na stále vedúcu Talianku Elenu Kurtóniovú. V superobrovskom slalome, ako som už spomínal, skúsenosti hrajú veľkú úlohu. Federica Brignoneová ich má dostatok. Je ťažké správne načítať trať, všetky vlny na trati. Navyše tréningy superobrovského slalomu sa na rozdiel od zjazdu nejazdia. Je tam len prehliadka trate. No a San Moritz, to je trať, ktorú je naozaj veľmi potrebné dokonale poznať. Náročné zmeny smerov, veľa hrán, skokov, veľa horizontov. Človek často nevie, kam ide, kam skáče, musí si zapamätať rôzne pomocné body. Zatiaľ zvláda nástrahy trate veľmi dobré. Blake Lewis obsadila v prvom superobráku tejto sezóny veľmi kvalitné 5. miesto. Lani bola druhou najúspešnejšou protagonistkou superobrovského slalomu na konci sezóny. Lepšia bola iba Lara Gutová-Berámiová. V superobrovskom slalome už stála Brignoneová 10-krát na stupňoch víťazov, z toho 4-krát vyhrala. Celkovo má na konte za celú kariéru vo všetkých disciplínach už 44 pódiových umiestnení a 16 víťazstiev. Teraz prehráva so svojou krajankou Elenou Kurtóniovou, konkrétne o 16 stotín sekundy. Talianske duo na čele, tretia Švajčiarka Nuferová, na 4. miesto klesá Rakúšanka Kristine Šajerová. Piatá je Francesca Marsáliová, ktorá teda zatiaľ uzatvára to priebežné poradie po odjazdení prvých piatich pretekárok. Brignoneová dnes, možno povedať, už teraz pripíše na svoje konto ďalšie zaujímavé body. Aké to bude, to
sa dozvieme až neskôr, ale jediné, čo v tejto chvíli je jasné, že lepšia bola zatiaľ iba Elena Kurtóniová. No a uvidíme, čo predvedie Breezy Johnsonová, ktorá je absolútnou špecialistkou na klzavé disciplíny. Oveľa viac jej sedí zjazd ako superobrovský slalom. Je to pretekárka, ktorá miluje rýchlosť. Predsa len technickejšia trať v Sankt Morici by jej nemala až tak vyhovovať ako čistokrvnej zjazdárke. Lake Louise, kde je tá trať s viacerými klzavými pasážami ako tu v Sankt Morici, tak tam Breezy Johnsonová skončila 11. Ale v zjazdoch ukázala v Lake Louise veľmi dobrú výkonnosť. Bola dvakrát druhá v úvodných dvoch zjazdoch tejto sezóny. Iba Sofia Godžová je lepšia, čo sa týka zjazdu po úvodných dvoch pretekoch tejto sezóny. Technických pasážach, v tých zatočenejších častiach trate Johnsonová podľa očakávania stráca. Ale aj tak to nemusí byť vôbec zlé pre Breezy Johnsonovú. Talianske duo ohrozené nebude, ale tretia pozícia pre Breezy Johnsonovú je v tejto chvíli realitou so stratou 67 stotín sekundy na stále vedúcu Elenu Kurtóniovú. Breezy Johnsonová je spokojná, predsa len v superobrovskom slalome nemá až také ambície ako v zjazde. Som o tom spomínal, že zjazd je jej naozaj parádnou disciplínou a jednoznačne najsilnejšia je práve v kráľovskej disciplíne. Dôležité informácie, ktoré dostávala Marta Basinová pred tým, ako sa ona dostane na trať, ale ešte pred Basinovou budeme sledovať ďalšie veľké favoritky a to vôbec najväčšou by mala byť Lara Gutová-Beramiová, ktorá Sankt Moritz pozná dokonale. Hovorili sme v štúdiu, že má aj zlé, aj dobré skúsenosti s touto traťou. Tá zlá skúsenosť je jednoznačne súvisieca s tým, že posledné ťažké zranenie utrpela práve na tejto trati. Výrazným spôsobom to skomplikovalo ďalší priebeh kariéry pre Laru Gutovú-Beramiu, ale dostala sa z toho, trvalo jej to dlho, kým sa vrátila na svoju pôvodnú úroveň a kvalitu, ale dokázala to a momentálne je už plnohodnotne späť aj po prekonaní zdravotných problémov. Veľmi zložitým obdobím prechádzala Lara Gutová-Beramiová aj v súvislosti s očkovaním. Dlho odmietala sa zaočkovať a všetko, ale napokon už by malo byť v poriadku v tomto smere pre Laru Gutovú-Beramiovú. A zatiaľ je to jednoznačne útok na prvé miesto a to s veľkým náskokom. Triafala všetky horizonty výborne. Takisto výjazdy z bránok, aj nájazdy do jednotlivých technických pasáží boli na vysokej úrovni v prípade Švajčiarky. No a je z toho takýto obrovský náskok, takmer 2 sekúnd pred Elenou Kurtóniovou. Fantastický výkon Lary Gutovej-Beramiovej, tak toto sa bude veľmi ťažko prekonávať. Latka je v tejto chvíli nasadená extrémne vysoko. Po tom, čo predviedla Lara Gutová-Beramiová, 30-ročná švajčiarka, ktorá určite profitovala aj z tých dlhoročných skúseností s touto traťou. Pozná to tu dokonale. Vlani bola jasnou kráľovnou superobrovského slalomu. Nazbierala v 6 superobrovských slalomoch sezóny 525 bodov a pred druhou Brignonovou mala náskok devastujúcich 202 bodov. To bol naozaj ako keby iný svet. Lara Gutová a zvyšok sveta v minulej sezóne, čo sa týka superobrovského slalomu. No a Lara Gutová-Beramiová bola v superobrovských slalomoch už 25 krát na stupňoch víťazov. A dnes to bude už takmer s určitosťou ďalší zápis v tomto smere pre Laru Gutovú-Beramiovú. A môže z toho byť už 17. víťazstvo kariéry v superobrovskom slalome pre fenomenálnu švajčiarku. Ale ešte je dôležité sledovať konkurenciu. Michaela Šifrinová, 26-ročná pretekárka, ktorá v minulej sezóne superobrovský slalom takmer neabsolvovala, ale štartovala na majstrovstvách sveta v Cortine d'Ampezzo a napriek tomu, že v podstate celú sezónu sa rýchlostným disciplínam vyhýbala, tak dokázala v superobráku získať bronz. No a zo superobrovského slalomu má aj malý kryštáľový globus.
vyhrala celkové hodnotenie tejto disciplíny v roku 2019. Na Laru Gutovú Beramiovú stačiť určite nebude, ale útočí na druhú pozíciu. Mala by vytlačiť Elenu Kurtóniovú a dostať sa za momentálne bezkonkurenčnú Laru Gutovú Beramiovú. O sekundu a 18 stotín zaostala za fantastickým výkonom Švajčiarky, ktorá môže teraz dávať cenné informácie svojim krajankám. No a rady od Lary Gutovej Beramiovej po tom, čo predviedla, sú cenné ako od nikoho iného. Na Kurtóniová musí uznať veľkú kvalitu, ktorú ukázala Lara Gutová Beramiová. V tejto chvíli Elena Kurtóniová teraz klesá na tretie miesto, keďže Mikaela Šifrinová je momentálne na druhom mieste. No a Corin Suterová bude chcieť zabudnúť na nevýrazné vystúpenie v Lake Louise. Tam jej úvodný superobrovský slalom tejto sezóny vôbec nevyšiel. Skončila až 17. Spravila na trati viacero chýb. Vlani bola celkovo tretia najlepšia protagonistka superobrovského slalomu za Larou Gutovou Beramiovou a Federikou Prignoneovou. No a v predminulej sezóne získala malý globus za celkové víťazstvo v tejto disciplíne. Zároveň je to úradujúca vicemajsterka sveta v superobrovskom slalome. V Cortine d'Ampezzo ju zdolala iba krajanka Lara Gutová Beramiová. Okrem toho má ešte aj bronz zo svetového šampionátu v roku 2019 zo švédskeho Åre. Ale zatiaľ Corin Suterová nemá potrebnú výkonnosť a formu na začiatku olympijskej sezóny. Je tam ešte množstvo rezerv. V superobrovskom slalome má na konte 6 pódiových umiestnení, jedno víťazstvo. Ale dnes to opäť nebude dobrý výkon a výsledok. Corin Suterová spravila viacero chýb. No a bude určite sklamaná. Po 17. mieste v Lake Louise to bude možno ešte horšie vystúpenie na zjazdovke Corvilia v San Morici. V tejto chvíli je na 6. mieste. Horšie boli iba Priska Nuferová, Kristine Šajerová a Francesca Marsáliová. Takže Corin Suterová zatiaľ zdoláva iba 3 konkurentky z tých, ktoré zatiaľ štartovali. Nebola to dobrá jazda, ale takmer dokonalé predstavenie na trati Corvilia predviedla jej krajanka Lara Gutová Beramiová. Miriam Puchnerová, to je ďalšia zaujímavá reprezentantka z Rakúska, ktorá urobila oproti minulej sezóne veľký progres. Prešla si takisto komplikovaným obdobím po ťažkom zranení. To bol veľmi zložitý návrat na pôvodnú úroveň. Cez leto Puchnerová výrazne popracovala aj na fyzickej kondícii, ktorá bola dlhodobo jej slabinou. A zdá sa, že tento deficit na fyzickej kondícii dokázala odstrániť. V súvislosti s jej progresom to hrá určite kľúčovú úlohu. Bola tam ale veľká chyba, ktorú sme tam zaevidovali, a to sa podpísalo pod jej druhý medzičas. Technicky je na tom veľmi dobré Miriam Puchnerová a takisto je dlhodobo známa vynikajúcimi gliderskými dispozíciami. Takže naozaj tie klzavé pasáže sú pre Miriam Puchnerovú ideálne, ale San Moritz je trošku zatočenejší superobrovský slalom, ako by si prijala Miriam Puchnerová. Bolo tam viacero chýb, no a napokon je z toho 6. pozícia. Dostáva sa síce pred Corin Suterovú, čo nie je bezvýznamný skalp, ale spokojná nemôže byť ani Miriam Puchnerová. Takže 6. miesto v tejto chvíli pre Rakúšanku. Na čele Lara Gutová Beramiová o sekundu a 18 stotín pred Mikaelou Šifrinovou. Tretia Elena Kurtóniová stráca sekundu a 74 stotín. Štvrtá Federika Prignoneová
mankom sekundy a 90 stotín. Breezy Johnsonová už na 5. mieste stráca viac ako 2 sekundy, no Lara Gutová-Berámiová predviedla úplne iný level ako zvyšok štartovej listiny, ktorá to má zatiaľ za sebou, no a bude veľmi ťažké prekonať Laru Gutovú-Berámiovú. A Marta Basinová už je pripravená. Úvodný super obrovský slalom Blake Lewis vynechala, takže toto je jej úvodná rýchlostná disciplína, v ktorej sa predstavuje v tejto sezóne. Marta Basinová patrí do kategórie pretekárok, ktoré sú veľmi komplexné. Je to síce špecialistka na obrovský slalom, ale veľmi dobre zvláda aj rýchlostné disciplíny. Takisto dokáže zajazdiť na solidnej úrovni aj slalom. Podobne ako Federica Brignoneová. Je to v podstate veľmi podobný typ pretekárky. Technické pasáže, ktoré sú v Sankt Morici, by mali Basinovej vyhovovať. V minulej sezóne bola 6. v hodnotení superobrovského slalomu. Na poslednom svetovom šampionáte v Cortine d'Ampezzo skončila v superobrovskom slalome 11. Zatiaľ je to solidná jazda. Neboli tam žiadne zásadné chyby a zaváhania. Možno trošku deficit rýchlosti chýbal Basinovej na ešte lepší výsledok, ale 5. miesto vôbec nie je zlé pre Martu Basinovú v priebežnom poradí. Odsúva Breezy Johnsonovú na 6. miesto, tesne prehráva s Federicou Brignoneovou, konkrétne o 11 stotín sekundy. Brignoneová zostáva 4. Na prvej trojke sa nič nemení. Pódium zatiaľ patrí Lare Gutovej-Berámiovej, Mikaele Šifrinovej a Elene Kurtóniovej, ale ešte sú tam mnohé pretekárky, ktoré to môžu zmeniť. No ale zdolať Laru Gutovú-Berámiovú, to bude dnes nesmierne ťažká úloha. Tessa Worliová s číslom 12, absolútna špecialistka na obrovský slalom, ale dokáže zajazdiť na veľmi dobrej úrovni aj túto disciplínu. Napokon tu v Sankt Morici na tejto trati obsadila na svetovom šampionáte 8. miesto. No ale dnes do cieľa nepríde, pretože veľmi skoro vypadáva ako prvá. Nezvládla nástrahy trate a hneď v hornej pasáži minula jednu z bránok. A to je ten moment. Takže Tessa Worliová je prvou pretekárkou, ktorá nebude dnes klasifikovaná. Worliová má na konte 32 pódiových umiestnení a 14 víťazstiev. Všetko dosiahla v obrovskom slalome. V ktorom má aj 3 medaily z majstrovstiev sveta. Je dvojnásobnou majsterkou sveta. K tomu má ešte aj jeden bronz. Je historicky najúspešnejšia v obrovskom slalome na majstrovstvách sveta spolu so Švedkou Anjou Personovou. Dnes ale bodovať nebude v superobrovskom slalome. Sofia Gojová, na ktorú sa pozeráme, to je pretekárka, ktorá je možno v životnej forme. Ten úvod sezóny ju zastihol naozaj skvele pripravenú. Je to kráľovná rýchlosti. Ale späť k štartovému číslu 13, ktoré je pripravené. A to je Rakúšanka Tamara Tiplerová. Blake Lewis v úvodnom superobrovskom slalome tejto sezóny bolo až 6 Rakúšaniek na bodovaných priečkach. Tiplerová bola Blake Lewis rakúskou dvojkou. Skončila 4. Iba Miriam Puchnerová, klasifikovaná na 3. priečke, bola lepšia z rakúskeho tímu. Tiplerová je jednoznačnou špecialistkou na klzavé disciplíny a práve superobrovský slalom jej najviac vyhovuje. Zo 8 pódiových umiestnení, ktoré má na konte,
bolo 7 zo superobrovského slalomu. V zjazde iba raz stála na stupnoch víťazov doteraz. Ale chýba jej víťazstvo. 8 pódiv umiestnení celkovo bez jediného víťazstva. Tiplerová má 30 rokov. Na svetovom šampionáte v Cortine d'Ampezzo klasifikovali v superobrovskom slalome na 7. mieste. Dnes to nebola úplne vydarená jazda v jej podaní s viacerými chybami. Aj preto to stačí iba na 7. miesto so stratou viac ako 2,5 sekundy na vedúcu Laru Gutovú Berámiovú, ktorá si môže vychutnávať v kresle líderky ďalší priebeh pretekov, pretože vie, čo predviedla, je si vedomá svojej dnešnej sily a kvalitného výkonu. Aj Sofia Godžová bude mať určite veľký problém popasovať sa s touto výzvou v podobe fenomenálneho výkonu Lary Gutovej Berámiovej. Rikarda Házerová naposledy bola v prvej desiatke v tejto disciplíne v minulej sezóne v Crans-Montane, teda vo Švajčiarsku takisto. Je to špecialistka na obrovský slalom. V úvodnom superobrovskom slalome tejto sezóny v Lake Louise bodovala na 19. mieste ako jedna zo 6 rakúskych reprezentantiek, ale dnes do cieľa nepríde. Po Tesse Worley-ovej nedokončí superobrovský slalom v St. Morici na zjazdovke Corvilia ani Rikarda Házerová. ročná Rakúšanka sa nevysporiadala s nástrahmi trate, s tými horizontami, ktoré tam sú. S 15-kou budeme sledovať Nicole Schmidhoferovú, ktorá si prežila a prešla veľmi ťažkým obdobím po zranení, ktoré takmer ukončilo jej kariéru, ale predsa len dokázala vrátiť. Táto ďalšia vynikajúca protagonistka rýchlostných disciplín v superobrovskom slalome je majsterkou sveta práve zo St. Moricu. V roku 2017 na tejto trati na zjazdovke Corvilia získala vtedy senzačné zlato. Nikto neočakával Schmidhoferovej víťazstvo na svetovom šampionáte v roku 2017. Keďže Schmidhoferová mala a stále má lepšie výsledky v zjazde ako v superobrovskom slalome. Pretekárka s bohatými skúsenosťami v superobrovskom slalome 6-krát stála na stupňoch víťazov doteraz. Raz vyhrala. V úvodnom superobrovskom slalome v Lake Louise obsadila 15. miesto. Bola rakúskou štvorkou Super G na kanadskom snehu za Puchnerovou, Tiplerovou a Siebenhoferovou. Je tam trošku rešpekt z tej trete, ktorú vidíme zatiaľ v podaní Nicole Schmidhoferovej. Nedáva do toho potrebnú agresivitu a dávku rizika. Rakúšanka neohrozí pozície najlepších, bude v tej spodnejšej časti priebežného poradia. U
úplne posledná medzi tými pretekárkami, ktoré sa dostali do cieľa, je v tejto chvíli Nicole Šmidhoferová so stratou takmer 4 sekúnd. A dnes to zrejme body nebudú. Pre rakúsku reprezentantku nenadviaže na 15. miesto z Lake Louise. S číslom 16 Ragnhild Movinkelová. Od roku 2018 čaká na pódium v superobrovskom slalome. Lake Louise sa jej to teda naposledy podarilo. Ako prezradzala aj grafika. No a Movinkelová v Lake Louise, kde naposledy bola na pódiu, odštartovala túto sezónu v superobrovskom slalome 12. miestom. Aj ona si prešla ťažkým obdobím po vážnom zranení kolena. Stále ešte nie je na úrovni pred zranením, aj keď sa postupnými krokmi zlepšuje. Bolo to pre ňu veľmi kruté, keďže sa zranila v najväčšom rozlete svojej kariéry, keď bola naozaj na progrese, dostávala sa do tej najúžšej svetovej špičky v troch disciplínach. V superobrovskom slalome stála celkovo dvakrát na stupňoch víťazov. Ale všetko to bolo predtým spomínaným zranením. Dnes je to zatiaľ dobrá jazda v podaní Movinkelovej. Dokázala sa vysporiadať s nástrahami trate, dobre triafala jednotlivé horizonty a je z toho vynikajúce tretie miesto so stratou sekundy a 45 stotín. Odsúva Elenu Kurtóniovú v tejto chvíli mimo pódia. A Movinkelová sa teší, pretože potrebuje ako soľ podobné výsledky. Veľmi dlho jej trvá ten comeback, ten návrat na pôvodnú úroveň pred zranením. Hovoril som, že ešte stále nie je tam, kde bola pred zranením, ale stále sa to zlepšuje. A toto môže byť veľký posun pre Movinkelovú. Aj v súvislosti s jej psychikou a sebavedomím do ďalšieho priebehu olympijskej sezóny. Sofia Godžová je na trati. Ako som spomínal, jasná kráľovná rýchlosti. V zjazdoch je takmer neprekonateľná. Vyhrala posledných 6 zjazdov, do ktorých nastúpila. Corinne Suterová je jej poslednou premožiteľkou v zjazde. Hneď úvodný zjazd minulej sezóny vo Val d'Isère vyhrala práve Corinne Suterová pred Sofiou Godžovou. Odvtedy Godžová v zjazde neprehrala. Vyhrala teda úvodné 2 zjazdy v Lake Louise a vyhrala v Lake Louise aj superobrovský slalom, takže víťazný hat-trick na kanadskom snehu pre Sofiu Godžovú, ktorá ako vždy dáva do toho maximálnu dávku rizika a agresivity. Ide do toho s obrovským nasadením. Snaží sa držať vysokú stopu v každom možnom momente. V tých zatočenejších pasážach je to veľmi náročné, ale Godžová to zatiaľ zvláda veľmi dobre. Stráca síce 32 stotín sekundy na Laru Gutovú Beramiovú, ale momentálne je to už iba 16 stotín sekundy, takže Godžová predsa len má na to, aby ohrozila pozíciu švajčiarky Lary Gutovej Beramiovej po jej fenomenálnom výkone. Sofia Godžová má skrátka formu ako hrom a je ťažko zdolateľná, ale dnes prehrá o 18 stotín sekundy s Larou Gutovou Beramiovou, ktorá si mohla asi definitívne vydýchnuť, pretože jedine Sofia Godžová mala šancu ohroziť jej pozíciu. Dúfam si povedať, že pre ďalšie pretekárky už tá šanca neexistuje, tá reálna šanca. Teoreticky je možné všetko, ale prakticky si myslím, že je o víťazstve Lary Gutovej Beramiovej rozhodnuté. Sofia Godžová ale môže byť spokojná, pretože opäť predviedla perfektnú jazdu. Veľmi dynamickú, agresívnu. A je z toho druhé miesto. K 3 víťazstvám z Lake Louise dnes s veľkou pravdepodobnosťou pridá druhé miesto. V superobrovskom slalome na zjazdovke Corvilia. Veľké problémy, ktoré má Michelle Gissinová.
Dokázala sa z toho dostať, ale za cenu určite veľkej časovej straty, a to sa prejaví aj v ďalších bránkach, to tá strata správneho rytmu. Ten oblúkový timing bol na začiatku výrazným spôsobom narušený. Práve tu sa to podľa očakávania takto markantne prejavilo. Už takmer dvojsekundové manko na krajanku Laru Gutovú Berámiovú. Michal Gisinová v úvodnom superobrovskom slalome v Lake Louis bojovala. Ani bola celkovo 13. v hodnotení superobrovského slalomu. V minulosti, alebo v tej nedávnej minulosti, lepšie povedané, bola špecialistkou na rýchlostnej disciplíne, ale postupne sa viac sústreďuje na točivé disciplíny. Obrovský slalom a slalom sú momentálne jej silnejšie disciplíny ako zjazda superobrovský slalom, ale je to jedna z najkomplexnejších lyžiarok. Ak nie vôbec najvšestrannejšia. Napokon je úradujúcou olympijskou víťazkou v alpskej kombinácii z Pyeongchangu. A to je práve disciplína, ktorá zohľadňuje najviac všestrannosť. Marie-Michelle Gagnonová so štartovým číslom 19. Bojuje takisto už s nástrahami trate Corvilia v St. Morici. Priateľom je Travis Genong, elitný americký reprezentant a takisto špecialista na rýchlostné disciplíny. Blake Lewis v úvodnom superobrovskom slalome obsadila Gagnonová 9. miesto. Vlani bola hodnotená v tejto disciplíne ako 11. najlepšia, takže patrí do tej širšej špičky. Dokázala vo svojej kariére 5-krát vo svetovom pohári stať na stupňoch víťazov, z toho raz v superobrovskom slalome. Má na konte aj dve víťazstva, obe dosiahla v alpskej kombinácii. Michelle Gagnonová pozície najlepších neohrozí. Zaraďuje sa na priebežnú 9. priečku. Takže opäť z toho budú pre Gagnonovú dnes kvalitné body. Zatiaľ je to repríza jej 9. miesta, ale ešte to nie je konečný výsledok, pretože sú tam pretekárky, ktoré určite majú na to, aby ešte Gagnonovú ohrozili a posunuli ju o niečo nižšie, ale nebude to veľký rozdiel oproti tomu úvodnému superobrovskému slalomu z Lake Louis, kde to teda bolo v konečnom účtovaní 9. miesto. 9. je to zatiaľ aj teraz, ale aj Wendy Holdenerová patrí do tej skupiny pretekárok, ktoré určite majú na to, aby ohrozili pozíciu Gagnonovej. Wendy Holdenerová má 28 rokov, pretekárka, ktorá patrí k najväčším smoliarkám, pretože pri počte pódiu ich umiestnení, ktoré má na konte, a tých naozaj nie je málo, konkrétne 42-krát stála Wendy Holdenerová na stupňoch víťazov v jednotlivých disciplínach a pri 42 pódiových priečkach má na konte iba 3 víťazstvá. Takže to je z tohto pohľadu určite asi najväčšia smoliarka v súčasnosti. V superobrovskom slalome sa jej podarilo doteraz dvakrát dostať sa na stupeň víťazov z tých 42 celkových pódií, sú teda dve zo superobrovského slalomu. Holdenerová útočí na 8. pozíciu podľa medzičasov. Na nej je v tejto chvíli Američanka Breezy Johnsonová. Práve jej pozíciu Wendy Holdenerová ohrozuje.
Mavcieli je z toho napokon 6. miesto, takže si to ešte v záverečnej pasáži vylepšovala až k tomu momentálnemu 6. miestu, čo je vynikajúci výsledok pre Wendy Holdenerovú. Mala smolu, pred začiatkom sezóny sa opäť zranila. Zlomila si záprsnú kostičku na ruke a to komplikovalo úvod jej sezóny, ale momentálne je už 100% fit z hľadiska zdravotných dispozícií. Najsilnejšia je Wendy Holdenerová v slalome, ale patrí do kategórie tých najkomplexnejších protagonistiek súčasného ženského alpského lyžovania. Dokáže jazdiť na veľmi kvalitnej úrovni všetky disciplíny, aj zjazd.